Ahojte, dnes vám ukážem, ako vyzerá jeden z veľmi obľúbených amerických obchodov, Burlington. Burlington je podobný štýl, ako sú obchody Marshalls, TJ Maxx, takže majú tu od šiat, topánok, nejakého bytového, akože bytové doplnky a tak. A je to vlastne také, že zlacnené veci sú tu. A no, poďte sa na to pozrieť sami. Začneme hneď pri slnečných okuliaroch. Máme tu už letné výpredaje. Ale sú aj dosť takéto už poškrabané a tak. Toto je napríklad celkom pekné gesko. Stojí 14,99. Prata, lebo tu majú taký bordel stále. Toto tu, aby sa nekradlo. Ďalej si pozrieme kabelky. Dneska tu dajak fičí Calvin Klein ako značka, ale samozrejme sú tu aj iné značky. Tak sa poďme na to pozrieť. Táto je napríklad za $60. Je to taký tak červený listok, to znamená, že je to na zľave. Takže pôvodne stalo $60, teraz je to 47,99. Taká letná kabelka Calvin, ktorú tu máme Guess. DKY. Anna Klein. Ďalšie Calvin, ktorý je krásny tote bag. Tento stojí. Aha, nie. $70. Pri týchto dvoch značkách, Anna Klein a Calvin Klein, ma napadlo, či sú títo dvaja modní návrhári nejaký príbuzný. Neviete náhodou? Musím si to vygoogliť. A tu už máme ďalšiu značku, Karl Lagerfeld. Karl Lagerfeld Paríž. Neviem, či sa vám páči takýto štýl, je to trošku design, také zaujímavé. Neviem, či sa vám páči, alebo nie. A stojí $50. Tak je tu veľký výber. Tu je moja mama, nakupuje, lebo sa chystá na Slovensko. Takže potrebuje si vybrať nejaký dobrý rúbsak. Nekupujem, len robím piacku, tatáž. Trhové, čo? Prieskum trhu robíš? Prieskum trhu. Lebo idem na Slovensku a potrebujem buď rúžové, alebo fialové. Nepasuje ti veľmi také. Tak vysoko ti stojí na krvče. Také detské, nie? Aha, ale všetky sú také bobdivé. Tu mám taký fajný rúbsáčik s dúhovou vlajkou. Veľmi časté značky, ak vidím, sú tu Guess. Steve Madden, to je taká lacnejšia značka. Anna Klein. Toto tu je napríklad Beverly Hills Polo Club. To sa ti nie môj štýl. A toto to ružové. Tu značku vôbec nepoznám. A
stojí iba 14,99. Zaujímavé, že veľmi veľa ľudí vyberá kabelky už nielen podľa značky, ale podľa toho, či vlastne sú, z čo sú vyrobené. Takže toto je vegánska kabelka. Kde používame kožu, iba umelú koženku. Takže fakt to majú brutálny výber. Je tu už tretia rada a tu sú ešte len kabelky. Takže BB. No potom tu máme rôzne takéto kabeločky. Už príležitosti na plesy. Trošičku to majú bordel. Trošičku väčší bordel, tak toto je význačné v amerických obchodoch tohto štýlu. Fakt je tu veľký neporiadok a toto je veľmi typické na americké obchody, napríklad Marshall, TJ Maxx, Burlington. To sú obchody so značkovým tovarom, ale je to vlastne značkový tovar, ktorý sa už v značkových obchodoch nepredá. Je to väčšinou tovar z minulej sezóny, tieto obchody ako Burlington, TJ Maxx, Marshall ich odkupujú a potom ich predávajú za zlacnené ceny. Tak je to obchod, kde vlastne sa musíš hrabať, lebo akože vyzerá to tu takto, no? Čo ti poviem. Aha, už to začína. Ešte je len 14. júl, ale už začína jeseň. Pumpkin. Stajú už veci na jeseň. Toto si našla, jej. To je normálne, že vyrobené za sáčku, ne? Guess? Toto tu napríklad nikto nerieši, že tu je taký bordel. A čo je v Amerike tiež veľmi iné ako doma, že keď napríklad ti spadne pohár, rozbiješ vázu alebo niečo, tak to nemusíš zaplatiť. Oni s tým počítajú, povieš im, že nech pošlu niekoho, aby to upratali. Ešte povedia, že nie, nechytaj to, my to upraceme, aby si si neublížil, aby si si neporezal ruky, takže toto je úplne, že super. Ono by to malo byť ako prehľadné, že kozmetika, hej, na tvár, face. Potom tu máme veci, že manikúra, pedikúra, styling tools, vlasy. Ale povedie už tu taký bordel, že sa to už nevyznáš. Potom to zase predtým, čo zatvoria obchod, upracujú. Ráno je to pekne priehľadné. A keď začnú chodiť ľudia a začnú nakupovať, je to bordel zase. Takže asi takto to funguje. Vlastne skúsenosti, lebo môj prvý legálny job v Amerike bol práca Marshalli. Nelegálny samozrejme upratovanie a babysitting. To všetci imigranti poznáme. Ale neznášala som pracovať Marshalli. To som vážne celý deň chodila a upratovala po ľuďoch, takže vidím tie bordely, tak mám z toho ešte doteraz ako také, že sa mi vracajú tie stavy, že PTSD mám z toho bordelu, PTSD. Toto, čo toto tu je ten bordel? Kto to tuto urobil? Nakúpila si už niečo? Nie. A máme tu štopánočky. Vidím Tommyho. Ďalší Tommy. Ja ukazujem Tommy Hilfiger, lebo viem, že toto milujete na Slovensku. Túto značku. Čo ešte máte radi? Aj Guess je myslím celkom populárne, nie? Celkom ešte. Máme tu Philly, Reeboky. Viete, že to nejak pomiešané tu hore dole. Ste čestné takéto šlapky.
ani som nevedela. Ja osobne ináč neveľmi rada mám nákupy. Musím sa priznať, že to nie je moje hobby. A ani na to veľmi nemám času, že by som tu chodila po obchodoch. Jedine chodím do obchodu, keď sa blíži dovolenka na Slovensku a potrebujem zobrať nejaké darčeky domov. Tento rok ja nejdem na dovolenku, ale moja mama ide, takže pozeráme nejaké veci, čo by sme mohli doniesť domov ako darček. No a tuto nám končia topánky. Začína akože cistý chaos. Detské šaty. Dospelácké šaty. Ženy, muži, juniori. No proste. Vyzerá to ako sekáči. Až na to, že tieto všetky veci sú nové. Ale fakt sa tu musíte v tom hrabať. Máte to označené podľa čísiel. Akože toto je napríklad na deti, čo sú 6-ročné dievčatka. X znamená, že sú trošku takéže hrubšie dievčatka. Táto značka Clarence znamená, že je to vlastne výpredaj. Takže všetko, čo je tu, už by malo byť za zľavnené ceny. Čo znamená, že máte prelepené listočky červenými listočkami, takže toto je už vlastne finálna cena. Tu sú chlapci. Je to ešte rozdelené, že bottoms, že ako spodky, čo vlastne kraťasy, tam máš ako tops, sets. Takže ako snažia sa v tom mať nejaký systém, ale tak. Treba sa tu proste hrabať. A my ideme do Babies, pretože potrebujem pohľadať nejaké veci pre bavetka. No, ak sa vám tom chce hrabať, tak tu určite nájdete krásne veci. Ježiš, toto je úplne že aké zlaté. Malý muž, veľké sny. Oh yeah. Ďalej tu máme hračky. A to je vlastne to isté, že deti tu prídu a môžu sa tu kľudne hrať s tými hračkami a potom to tu tak vyzerá a nikomu to veľmi nevadí. Chlapci, dievčatka. Potom tam všetky veci do bytu, na cestovanie, kufre. No a tuto, to všetko, čo vidíte predo mnou, sú vlastne šaty. Máte to rozdelené ako Women Plus, čiže na väčšie. Dámy, potom máme Ladies, potom máme Juniors, spodné prádlo. A tam niekde v kutiku máme aj mužov. Máme také maličký kutik. A potom sú ešte bytové doplnky úplne tam vzadu. Teraz som úplne v šoku, lebo mi strašne treba na záchod. A každý obchod má väčšinou v Amerike záchody. A teraz mi pani povedala pri šatniach, že záchody pre verejné sú zatvorené. Takže ako neviem, čo spravím. Detské topánky tu máme od rôznych takýchto s detskými motívmi až po značkové kusky, sandálky. Je tu toho fakt veľa. Musím ísť a pohľadať nejaký záchod, takže skúsim to do Aldi. Aldi sú také potraviny, ja myslím, že to máme aj v Európe.
A teraz je to veľká novinka v USA, lebo majú tam veľa európskych produktov a ceny sú fakt veľmi výhodné. Keď sa porovnajú s americkými supermarketmi, tak fakt tu môžete nakúpiť oveľa výhodnejšie. Ja tam teraz idem iba z dôvodu, že sa potrebujem na to všetko vycikať. Aldi je asi jediný obchod v USA, kde si musíte dať 25 centov, aby ste si mohli zobrať košík. Tak toto je Aldi. Naozaj, tu idem len na toaletu, takže také rýchle video a už idem naspäť do Burlingtonu. Také je to. Vraciam sa do Burlingtonu. To, čo som potrebovala v Aldi, som spravila. A možno Aldi vám potom ukážem niekedy aj ja. Alebo vám natočím potom nejaké iné video. Toto je náš taký klasický shopping center tu v USA. Toto tu je likérka. Čo znamená, že to obchod sa podáva iba alkohol. Pretože tu u nás v štáte New Jersey nemôžete predávať alkohol v potravinách. Takže sú na to zvlášť obchody a my ich voláme takto ľudovo likérky. Čiže ako v angličtine liquor store. Môžete tam kúpiť pivo, víno aj tvrdý alkohol. No teraz sa pozrieme na mužov. Že caballeros. Caballeros. Takisto bordel. Toto by mali byť podľa všetkého medium slipy? Ani neviem. Large. A tak ďalej. Mám slnečné okuliare pre pánov, ktoré potrebujem kúpiť kamoškinu mužovi. Ale neviem, či tu niečo také nájdem, takže... A toto je. Toto je nový štýl v Amerike, hej? Ešte na Slovensko to neprišlo, ale čo skoro sa dočkáte, lebo všetko z Ameriky príde na Slovensko, takže budúce leto, možno už toto bude v móde. Horúca novinka z Ameriky. Okuliare sme nekúpili, ale pozrite sa na tieto bombastické topánky. 20,99 Ortolay, takže musí byť super pohodlná. Pozrite sa na ten dizajn. Wow. No a toto je úplná novinka USA. Looney Tunes. Zlaté, nie? Páni, alebo takéto šlapky. Tigrované. Wow. Čo majú to zaujímavé veci? Začínajú bytové doplnky, je tiež celkom vypredané. Vidíte rôzne veci. Z rôznych kultúr. Čačky, bačky. Niekto si to zaujíval, to pánky. No, o to
tom hovorím, toto už je aj zlomené. Zapáčilo, neviem, či to je zlomené, či to niečo chýba, alebo či to je ako svietnik s dierkou. Skutok vyzerá zlomené. No, toto je svätá pravda. Všelijaké obrazy. To be kind. To je fakt rôzny štýl. Od Spidermana až po svätý obraz. Toto len v Amerike vidíte, takže koláče pohodené tu na výpredaj medzi cukríkami a tu je ďalší koláček. Takže kúpili by ste si toto. Ale však už len $3.49. No a pôvodne stále $3.99, takže strašný výpredaj. Už to v podstate máte aj požívané. Na dnes skončíme našu prehliadku Burlingtonu, lebo už som fakt unavená do toho nakupovania. Nekúpila som nič inač. Ak sa vám video páčilo, dajte mi vedieť do komentára, ja vám natočím ďalšie obchody v Amerike. Ahojte!